O ulici SNP vieme povedať, že v Žiari je najdlhšia, najfrekventovanejšia a zároveň najnehodovejšia. V snahe zabrániť zraneniam predovšetkým chodcov sa mesto rozhodlo osadiť na nej nové zábradlia. Ulica SNP je najnehodovejšou cestou nielen v Žiari, ale v celom Banskobystrickom kraji. Často tu dochádza k stretom chodcov s autami, a to preto, že chodci v snahe skrátiť si trasu prechádzajú vozovku mimo prechodov, najmä pri veľkých obchodných centrách. Štatistiky hovoria o 5 nehodách za pol roka. To znamená, že si vyžaduje také opatrenia, ktoré minimálne znížia riziko nejakých stretov aj chodcov s automobilmi. Aj v súčasnej dobe existujú zábradlia, zvlášť v tej časti, kde sa nachádza daňový úrad, dom služieb, ktoré sú frekventované aj z pohľadu pohybu chodcov. Tie zábradlia, ktoré tam máme dnes, už sú v dezolátnom stave a musíme ich odstrániť, preto sme sa rozhodli, že ich nahradíme jedným zábradlím, ktoré bude vedené stredom komunikácie, tam, kde máme teraz aj verejné osvetlenie. V prvej etape, to znamená v priebehu mesiaca október, možno začiatok novembra, zrealizujeme osadenie 210 metrov zábradlia od prechodu predchodcov pred domom služieb smerom na križovatku Polovčianskú cestu. Ďalšiu časť zábradlia od križovatky pri Tesku smerom na Handlovú osadí mesto na jar budúceho roku. Tým znížime nebezpečie stredu chodcov s automobilmi, lebo terajšia situácia láka chodcov prechádza cez cestu a vzniká samozrejme riziko aj havárie. S ďalším prechodom prechodcov mesto na tomto úseku cesty nepočíta. Dopravno-technicky je to ako keby nemožné. To by boli tie prechody prechodcov veľmi nahústo, takže bolo by to v rozpore aj s normami, aj s plynulosťou cestnej premávky. Viem si predstaviť aj negatívne reakcie na takéto reštrikčné opatrenia, ale na druhej strane každý rozumný človek pochopí, že takéto divoké prechádzanie cez frekventovanú cestu je naozaj nebezpečné a skôr naopak, ak by sa niečo prihodilo, tak by sme boli my prví, ktorí by sme boli vinení za to, že sme vôbec dopustili takúto možnosť takejto havárie alebo nedaj Boh aj straty ľudského života. Zábradlie v dĺžke 210 metrov, ktoré sa bude osádzať od križovatky pri Tesku až po križovatku ulice SNP s ulicou Dubčekovou, bude stáť mestský rozpočet 14 000 eur.